Ten film videla 3-krát, teraz nie, prišla som až teraz, ale môžem o ňom hovoriť, pretože predtým som ho videla 3-krát alebo 4-krát. A je to jedna výseč reality súdnictva a verím, že skôr minulej reality súdnictva, pretože odkedy prebiehali tieto disciplinárne konania, tak niečo sa predsa len trochu zmenilo, minimálne sa zmenili niektoré pravidlá, pretože dnes už nemá v kompetencii minister spravodlivosti pozastaviť výkon funkcie sudcovi. A mohla by som hovoriť aj ďalšie príklady. Teraz bol potvrdený v parlamente zákon, ktorý zavádza vlastne náhodné kreovanie disciplinárnych senátov, tak aby nebolo zrejme, kto bude ten disciplinárny prípad rozhodovať, čiže aj tam sa už urobili zmeny, ktoré by mali smerovať k tomu, aby takéto šikanózne disciplinárne konania nemohli byť. Ale napriek tomu, keď sa vrátime do tej reality, ktorú zobrazuje film, tak ten film vlastne zobrazuje jednu výseč reality súdnictva, ktorá hovorí o šikane a o zneužívaní moci. Nech sa páči, môže reagovať pán Sopoliga, pretože vy ste ten film videli. Čo vravíte na tie disciplinárne konania, ktoré sme tam mali možnosť vidieť? Ako ste vnímali tento film? Pozrel som si film, ktorý ukazuje pohľad autorov na niektorú časť činnosti v justícii. Samotný názov Nemoc tretej moci podľa mňa nevystihuje obsah filmu. Čo sa týka úzkeho okruhu problematiky disciplinárnych senátov, tam nevidím veľký problém, ani teraz, ani v minulosti, pretože, ako povedala pani ministerka, hovorí, že ide o šikanózne konanie. V žiadnom reálnom živote, v žiadnom rezorte nemôžeme vylúčiť, že tento má právo podať návrh na disciplinárny postih, je motivovaný k tomuto skutku preto, že má prípadne nezhody alebo osobné spory s tým, na koho návrh podá. Či je to predseda súdu, či minister. To znamená, že podľa vás to netreba riešiť? Netreba... Nie, ja chcem iné povedať. Nie, toto je podstatné, že podá návrh, lebo to je realizácia práva. Podstatné je, či po podaní návrhu sú zákonné záruky, že tento návrh na disciplinárny postih sa nedá zneužiť. A verejnosť nevie o to, že už dlhodobo existuje, aj na základe rozhodnutia vlády, keď bola pani Žitňanská, ministerkou štátnou tajomničkou, sa zavedol taký systém, že to v podstate vylúčuje, pretože predstava, že disciplinárny senát sa skladá z osôb, ktoré si vyberá harabín alebo súdna rada, je skreslený, nepravdivý. Mechanizmus nastavený následovne. V trojčlennom disciplinárnom senáte je jeden zástupca volený sudcovskými radami, jeden volený na základe návrhu ministerky alebo ministra a jeden na základe návrhu parlamentu. Odvolacom 5 členov, jeden volený sudcami, dvaja ministerkou a dvaja sú tam stanovení parlamentom. Čiže výkonná a zákonná moc participuje na zložení tohto senátu. Chceme povedať, že osoby, ktoré majú dôveru u ministra a v parlamente, tí zlyhajú v disciplinárnom konaní. To je otázka personálnych záruk. Z hľadiska procesných platí tu stanovisko vystavených štrasburských súdov, že tento proces je procesom ako trestný poriadok, čiže platia práva v trestnom konaní. Právo na obranu, právo na prvý stupeň, na druhý stupeň, na obnovu konania. A je to preskúmateľné aj v prípade ústavným súdom. Čiže z tohoto pohľadu si myslím, že takto podaný problém neexistuje, ako bol vykreslený. Môžeme hovoriť teoreticky o zárukách nesprávneho disciplinárneho konania a môžeme hovoriť teoreticky o tom, že vždy môže prísť k individuálnemu zlyhaniu. Tento film ale ukazuje realitu v tom smysle, kedy sa zo šikanóznych návrhov a šikanóznych disciplinárnych konaní stal systém manažovania justície s cieľom vytvoriť atmosféru strachu a poslušnosti v justícii. Tak to pomenujme presne. S cieľom vytvoriť atmosféru strachu a poslušnosti najmä u tých ostatných sudcov, ktorí sa na toto samozrejme prizerali. Je to odkaz do toho systému, ako sa majú ľudia v systéme správať, aby sa im nestalo to, že budú predmetom šikanózneho disciplinárneho konania. A to je na tom obľudné a tuto sa zbytočne budeme oháňať zákonnými alebo inými garanciami, pretože
toto bola tá faktická realita. Ja dúfam, že do budúcnosti sa tak už nestane. Pani Javorčíková, vy ste mi pred touto diskusiou hovorili, že zatiaľ ešte stále podobné disciplinárne šikanózne konania sú realitou, ale vkladáte veľké nádeje práve do toho nového zákona, takže ako to vy vidíte v súčasnosti? Snáď môžem na úvod povedať, že som dávala ja sama námed na tento film s jediným cieľom, aby cez tento dokument, v ktorom by režisérka filmu mala dať rovnaké miesto aj tej tzv. Opozícii alebo tej druhej strane v justícii, aby si ľudia sami vedeli vytvoriť názor, čo sa vlastne v justícii deje. A tento film vznikol skutočne s cieľom nie dať ľuďom jeden pohľad na justíciu, ale aby tie miesta boli rovnaké pre obidve strany. Pretože vnímam, že určitým spôsobom sú dve strany v justícii. Disciplinárne konanie to už je len tá špička ľadovca, by som povedala, pretože ja patrím nie k zakladateľom, ale k tým sudcom, ktorí boli v rokoch 92 aktívni členovia Združenia sudcov Slovenska, ktorá som s veľkým entuziazmom sa snažila presadiť vytvorenie inštitúcií v súdnictve, ktoré zaručia nezávislosť súdnictva. A keď sa nám to podarilo v tých rokoch 2000, keď bol prijatý zákon o sudcoch, tak som skutočne mala veľmi silný pocit, že ideme do štádia, kedy tá nezávislosť súdnej moci bude tak vybudovaná, že nebude sa dať narušiť. Ovšem stalo sa niečo, s čím sme nepočítali, pretože zákony môžu byť akokoľvek dobré, vždy je to o ľuďoch. A stalo sa to, že v tom systéme, ktorý je navonok legislatívne v poriadku, zaručuje navonok nezávislosť súdnictva, vytvoril určitý uzavretý systém, v ktorom sa vytvorila skupina funkcionárov, ktorá vnášala do tohto demokraticky vytvoreného systému totalitné prvky riadenia súdnej moci, si dovolím tvrdiť. Takže nastala taká schizofrenia, že inštitucionálne vlastne by sme mali sa snažiť byť zachovať oddelený od tých iných moci čo najväčším spôsobom, ale keďže sme my vnútri systému neboli schopní zvrátiť tento vývoj, pretože bola tá atmosféra strachu, čo sme mohli vidieť aj v 5 vetách v roku 2009. Bola už nádej na tieto zmeny len tak, že nám pomôže tá verejnosť, ľudia zvonka, a preto vlastne vznikla aj otvorená sudcovská iniciatíva za otvorenú justíciu. Dovolím si tvrdiť, že bez tejto pomoci zvonka by ten vývoj justícii bol oveľa horší a možno, že ja a moji kolegovia, ktorí ste mali možnosť vidieť, by sme už dneska v talároch nesedeli. Takže nadviažem na to, čo ste teraz vraveli. Dlhodobo prieskumy ukazujú, že dôveryhodnosť súdnictva je v slovenskej verejnosti veľmi nízka. Môže byť aj toto, tá uzavretosť systému, dôvodom, prečo to tak je, respektíve ako to vy vidíte, pani Bystrianská? Tak v prvom rade chcem povedať, že zrejme každý z publika si teraz uvedomí, že sudcovia, ktorí majú takú moc rozhodovať o osudoch ľudí, sú tiež ľuďmi a dokonca ľuďmi, ktorí sú sledovaní nielen verejnosťou, pretože pojednávania sú verejné, ale aj verejnosťou, ktorá môže konštatovať, je súdna moc nezávislá? Myslíte si, že zhliadnutím tohto filmu ste získali celkový obraz o justícii? O slovenských sudcoch? Na Slovensku je 1400 sudcov, 1400 osudov, 5 dní v týždni. 1400 osudov o rozhodnutiach o iných ľuďoch. Ale keď sme právnici, ak tu sedia medzi vami právnici, musíme pochopiť, že ak existuje v právnom systéme určitý mechanizmus, mali by sme ho rešpektovať. Určite téma bola spracovaná tak, ako bola daná informácia. Ale disciplinárne konania, to je postihy sudcov za to, že si neplnia svoje povinnosti, to nie je nová vec. Disciplinárne konania, vážené dámy a páni, tu boli aj predtým. A disciplinárne konania postihujú sudcov prípadov. O disciplinárnych konaniach, myslím, že k tomu sme povedali už dosť a podobné stanovisko ako vy má aj pán Sopoliga, takže my sme ho tu počuli. Poďme naozaj teraz k tej dôveryhodnosti. Ja sa chcem tomu dostať, pani redaktorka, pretože otvorením tejto témy je príležitosť povedať slovenskej verejnosti podľa filmu a podľa jeho názvu
nechcem sa stotožniť s názvom, že je slovenská justícia chorá. Slovenská justícia funguje a dlhodobo v takých podmienkach, aké jej štát vytvoril. A za fungovanie justície nezodpovedajú sudcovia. To sú proste výkonní ľudia, ktorí idú do talára ráno o 8, o 9 a končia o 3 a čaká ich napísanie písomnosti, mnohých písomností, za ktoré zodpovedajú. Prepáčte, ale prácu, ktorú robíte, tak si za ňu zodpovedáte. No, a určite na toto necháme reagovať, nebojte sa, lebo toto určite. Ja len chcem povedať, že tento film ukazuje určitý výrez, pohľad na prácu sudcu, tak ako povedala pani ministerka, alebo na stav justície, ale ten by vás mohol zaujímať z oveľa širšieho uhla pohľadu, ak by sudcovia mali tak ako politici alebo filmári tú možnosť poskytnúť verejnosti. Dobre, poďme reagovať na to, že či naozaj za stav slovenskej justície nemôžu sudcovia. Pani ministerka. Ja sa vrátim aj k tej otázke, ktorú ste položili, pretože tá nízka miera dôveryhodnosti slovenskej justície určite je tu viacero faktorov, ktoré to ovplyvňuje. Určite je tom prvok osobnej nejakej skúsenosti. Určite je to to, čo je medializované a spravidla sú medializované negatívne veci a nie pozitívne, to je fakt. Ale myslím si, že veľký podiel na tom zohráva aj to, že sudcovia sú naozaj veľmi, a súdny stav je veľmi uzatvorená skupina, ktorá neposkytuje o sebe informácie. Tu je jedna výseč, nejaký vrchol ľadovca. A keď pani doktorka Bystrianská hovorí o tom, že verejnosť nepozná prácu sudcov, no tak ja s ňou môžem len súhlasiť, ale ja si myslím, že aj Združenie sudcov Slovenska môže prezentovať aj ten iný pohľad na prácu sudcov a hovoriť o tom, je to úplne legitímne, ale práve preto, že áno, verejnosť mnohom nepozná prácu sudcov, a ja som presvedčená, že by mala, pretože je to spôsob, ako kontrolovať nezávislú justičnú moc, tak preto sme aj zmenili tie právne predpisy tak, aby z tejto uzatvorenej skupiny sa stal otvorenejší systém, preto ideme od 1. januára zverejňovať súdne rozhodnutia, a preto sme výberové konania či na sudcov alebo na predsedov súdov spravili otvorenými, verejnými, dá sa prísť na ne aj pozrieť a informácie sú sprístupnené na internete. A áno, aj rokovanie vrcholného orgánu slovenskej justície, súdnej rady, sú zverejnené, sú záznamy na internetovej stránke súdnej rady. Ja som veľmi rada a budem veľmi rada, keď čo najviac ľudí si tie záznamy naozaj aj vypočuje a urobí si svoj vlastný obraz. Je to tiež jeden čriepok do tej skladačky. Tento film je jedna čriepka tej skladačky, ako vyzerali disciplinárne konanie v réžii niekoho. A to je zase ďalší čriepok, ako vyzerajú rokovania súdnej rady v zastúpení v takom, ako súdna rada momentálne zložená je, lebo je tam reprezentácia súdnictva, polovica súdnej rady tvorí reprezentácia súdnictva. Ja si myslím, že je to veľmi zaujímavé počúvanie. A ja by som teraz dala